Krásný, příjemný, dobrý večer, vážení přátelé, vy, kteří jste dorazili na náš pravidelný vysílací kanál. Jmenuji se Petr Bureš a dovolím si vás přivítat u dalšího dílu rozhovoru s... Dneska máme speciálního hosta, inženýra Pavla Luptáka, a kterého vám představí Josef Skála. Dobrý večer, pánové, vítejte. Dobrý večer, prajem. Vítejte, pane inženýre, v naší dvoraně pozoruhodných osobností, které mají dost kuráže, aby mluvili otevřeně, aby nazývali věci pravým jménem, a které, zatím se to nikdy nestalo, a nestane se to ani ve vašem případě, to jsem si jist, nikoho z našich posluchačů a diváků nikdy nenudili. Vy jste ekonom nikoli katedrového typu, vy jste člověk, který podniká, který dělal konstruktéra, a prošel jste i zajímavou zahraniční zkušeností. Aniž bychom měli přehltit ten pořad dnešní řeším vaším kurikulum, víte, buďte tak hodný, řekněte pár slov o tom, jak jste, odkud tam jste v životě směřoval. Děkujem pěkně, tak ještě raz pozdravím všetkých diváků a posluchačů České republiky. Já bych sám seba nazval jako propagátor zdravého myslenia, zdravého ekonomického myslenia. To, že nie som ekonom, to je pravda, ale ten život ma tak nejak zavial aj k tým ekonomickým profesiám. A teraz trošku pomastím brucha všetkým strojárom, stavarom, elektrikárom. To znamená, tieto technické profesie môžu robiť väčšinu ekonomických profesí, ale ekonom nikdy nemôže robiť konstruktéra. Tak čest výnimkám samozrejme. Tak samozrejme bol som v tých 90. rokoch člen predstavenstva mnohých akciových spoločností, takže rozumiem trošku tej podnikovej ekonomike. Mal som tu čest študovať aj v zahraničí japonský hospodársky zázrak, konkrétne v Osake a v Tokiu. Tak ten program študijný sa volal Business Management for Slovak Republic. Mal som tu čest študovať angličtinu priamo v Anglicku, tak trošku som sa naučil aj po anglicky spíkovať. A bol som samozrejme aj v tých nejakých tých štátnych funkciách v ekonomickej oblasti, či už to bol najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky, alebo a Fond národného majetku Slovenskej republiky. A tam všetko vlastne vyžadovalo taký ten zdravý ekonomický pohľad. Ale teraz si myslím, že vôbec najťažšia ekonomická profesia na svete je otec rodiny, ktorý manažuje svoju rodinu, manželku, deti a pracuje možno 7 dní v týždni a darí sa týmto ľuďom. Hej, lebo dobrý otec rodiny musí byť aj ekonom, aj právnik, aj opravár, aj strojár, aj sudca, aj psycholog, takže pozdravím všetkých úspešných ľudí, ktorí zvládajú túto najťažšiu profesiu na svete, otec rodiny a matka rodiny, samozrejme, ten krk, ktorý s tou hlavou hýbe. Ostatne, takhle to videla i antická řecká filozofie, ona přirovnávala ekonomiku k vedení domácnosti, spomenete si určite také. Vy máte, pane inženýre, spoustu zajímavých prezentací k celé řadě otázek. Já ale začnu tou, která je akutní dnes. Zažíváme krizi. Někdo říká, že to je koronakrize, je to takové módní vysvětlení, které všechny ekonomické problémy naráží na kopyto výjimečné situace, která vznikla po masové nákaze. Ale my dva víme, že to zdaleka není jenom tak, že tu běží dva procesy a ten jeden zrál dávno předtím, než se objevil první koronavirus. Vaše pohledy na ekonomickou krizi dnešního systému jsou mimořádně zajímavé. Poprosím vás, zkuste jich pár svěřit i našim posluchačům. Dobře, tak zkusím. Já jsem taky člověk přemýšlející, a to snáď súvisí aj s tým mojim technickým vzdelaním. A dostal som aj taký dar sa teda tak trošku zrozumiteľnejšie vyjadrovať. Aspoň to o mne hovoria druhí ľudia. Trošku to odľahčím, niekedy niečo moje manželke vysvetľujem a tá stále nechce niektoré veci pochopiť. Tak
To ještě musím naučit tuto komunikaci lepší ovládat. A snad si vzpomenem na jednoho profesora z vysoké školy, už bohužel nebohý, docent Izer, a učil ma velmi ťažký predmet. A on neznášal také okecávanie. Hej, bol to človek z Českej republiky, ja som študoval vysokú školu dopravnú a tam bolo mnoho profesorov z Českej republiky. A keď sa študent začal vykecávať pre tou tabuľou alebo na skúške, tak vás posadil a povedal, mluvil mnoho, neřekl nic, odchod. Hej, takže tak to naučil tak stručnejšie vysvetľovať veci. Takže k tej ekonomike, ja som sa vždycky snažil pochopiť, nájsť príčinu zla vo svete. Veľmi ma trápilo, že vo svete sú vojny a v podstate, ak sa pozrieme do histórie, tak jednoducho tí bežní, obyčajní ľudia sú jak ovce na porážku. V pravidelných intervaloch sú ľudia historicky dozadu tisíce rokov pripravení o majetok a o životy. A keď sa pozrieme už iba na to minulé storočie, dve svetové vojny a krízy a tak ďalej, tak som pátral, študoval a doviedlo ma to k takej súťažnosti ekonomika, politika a história. A nenájdeme tú príčinu zla vo svete a všetkých tých problémov, keby sme čo len jeden z týchto troch prvkov odstránili. Takže vždycky sa na to musíme takto pozrieť tak trošku v tých súvislostiach. A možno pred nejakými 15 rokmi, keď mi začalo byť trošičku ako keby svítať v hlave, jak to v tom svete funguje, tak som si doplnil tie vedomosti ešte z tej histórie, z tej ekonomiky, tak som čosi mal. Z politiky som si myslel, že jej začínam rozumieť možno po 15 rokoch od pádu železnej opony. Ale k tej politike niekedy som sa stretol s jedným veľmi múdrym človekom, ktorý nedávno zomrel vo veku 104 rokov, pán Šrámek, zahraničný Slovák. A ten mi tak hovoril, Pavol, politike nerozumie nikto, kto nepozná slobodomorárske chodníčky. Hej, celkom som vtedy nerozumel pred tými 28 rokmi, čo to tak nejak znamená. Ale tušil som, že jednoducho sú za tou oficiálnou politikou, ktorá je nám prezentovaná cez médiá, nejaké ďalšie chodníčky, ďalšie štruktúry, ďalšie záujmy, do ktorých sa nedá len tak vniknúť. Jednoducho musíte prísť do styku s tou kvázi, s tou tieňovou mocou, s tým svetovým deep stateom a vtedy až pochopíte, že veci sú veľmi zložité, a že je veľmi zložité pochopiť tú politiku v nejakom takom širšom kontexte, ak neviete nazrieť trošku za tú oponu, pokiaľ vám tam dovolia nazrieť. Takže zhruba pred nejakými 8-9 rokmi som pochopil, že svet sa rúti do veľmi nejakej tej zlej ekonomickej katastrofy a možno pred 8-7 rokmi som už si bol tak nejak istý a tak som sa cítil silný v kramflekoch, že som si povedal, pripravím si verejnú prednášku o svetovej ekonomike, o politike, o histórii a dovolím si predstúpiť pred ľudí, dať svoju maličkosť v šanc verejnosti a začať o týchto veciach robiť verejné živé prednášky. A tak som možno 2 roky chodil po Slovensku od Bratislavy až po Košice. Robil som zadarmo takéto verejné prednášky zhruba pre nejakých 20 až možno 50 ľudí. Tieto prednášky mali veľký úspech, priznám sa. Zúčastňovalo sa ich aj mnoho inteligentných ľudí a ani na jednej ma, keby niekto nenačapal na hruškách, ako sa hovorí. Ale bolo to dosť vyčerpávajúce, únavné. Tak som sa potom rozhodol prejsť kvázi na online, natočil som tie prednášky na video, zostriehal som to, musím sa pochváliť, robil som to sám, je to na podľa mňa dobrej, výbornej amatérskej úrovni, tak to by som to nazval, nechce povedať, že profesionálnej, ale taká vyššia amatérska úroveň po tej technickej stránke. A na tom online sa tie prednášky uchytili a začali sa aj takto nejak šíriť. A môjim cieľom bolo
otvoriť ľuďom oči a bolo tam vlastne zdôvodnené, prečo si my teraz v tejto dobe, ktorá prichádza, musíme začať chrániť za prvé životy a za druhé majetok, čiže našu kupnú silu, peniaze. Nie opačne, že najprv si uchováme peniaze, ja neviem kde, v umeleckých predmetoch, predmetoch, domov, v zlate a tak ďalej. Život je tá najväčšia hodnota našej rodiny. Takže tam bolo logicky vysvetlené, a tie prednášky sa volajú História peňazí, nájdete ich v archíve Českého slobodného vysielača, Slovenskej infovojny, na mojom YouTube kanáli alebo na mojej stránke marketing21.sk. Tu samozrejme v tejto hodinovej relácii nie je priestor to tu všetko opakovať, ale je ten výstup z toho je ten, že svet sa dostal na nejakú medzu únosnosti, kde už nie je možný ďalší tzv. Exponenciálny rast. Lebo tá svetová ekonomika od roku 1976, keď vstúpil v platnosti súčasný menový systém, tzv. Kingstonský menový systém, bola založená na neustálom náraste. Bola založená na dlhu, na úroku. A tie dlhy sa samozrejme stali tzv. Nesplatiteľnými dlhmi. Z logiky toho menového systému, ak si niekto tie prednášky pozrie, tak to pochopí, že tie dlhy není technicky možné splatiť. Nikdy. Tak to bolo od začiatku vymyslené. Ale raz musí prísť nejaké konečné zúčtovanie. A možno pred nejakými 8 rokmi som sa aj stretol tak na tom internete a na nejakých tých zahraničných serveroch u niektorých tzv. Konšpirátoroch. Je, to sú ľudia, ktorí takto sú, podľa mňa sú to vizionári, s takým pojmom, že veľký reset, alebo po anglicky great reset, a že niečo sa skladka musí stať. V tých prednáškach je to jednoducho vysvetlené, prečo, že ten systém finančný sa naplnil a aby ten, tá ekonomika svetová neskolabovala sama do seba z logiky toho finančného systému, tak podľa mňa sa ju niekto sa tu snaží o riadený odstrel svetovej ekonomiky vtedy, keď sa niekto, to sú tí ľudia za oponou, ja im hovorím oni. Ja nechcem teraz menovať, že kto to je, lebo ani sám to poriadne neviem. Niekto povie, že to sú tie kráľovské rodiny, niekto to sú tí potomkovia Medičievcov, niekto povie, to sú Židia, niekto povie, to je pápež a katolícka cirkev a jezuiti, niekto povie, že je to ten Rockefeller, niekto, že Rothschild a tak ďalej a tak ďalej. Možno pravda je taká, že z každého rožku trošku. Takže títo oni, majiteľia svetového finančného systému, tak toto zjednodušene poviem, sú podľa mňa veľmi inteligentní ľudia, hrajú si sami sebe, naplánovali si ten svet tak, že oni a ich potomkovia a ich potomci si tu budú žiť, teraz nechcem povedať na večné veky, lebo nič nie je na večné veky, ale dlhé roky, akože dobré, a my ostatným tak nejak budeme slúžiť. Tak preto si myslím, že každému z nás, každému bežnému človeku, nepripravenému, hrozí nejaká, nazvieme to, veľké schudobnenie a veľké problémy. A preto som začal aj túto koronu, túto krízu, ktorá prišla, vnímať hneď od samého začiatku ako možno výstrel zo štartovacej pištole na prudké zavrzdenie svetovej ekonomiky, to sa deje, a následne, keď nastane kolaps svetovej ekonomiky ako celku, tak sa to celé zvedie na tú koronu. Že za to môže tá nečakaná udalosť. To je vyššia moc. Nepravda. V každej kríze sa dochádza iba k presunu majetku. Tým pádom chudobnejú. Takže aj o týchto veciach som otvorene hovoril už zhruba od februára, marca minulého roku. Až to došlo k tomu, že v decembri, novembri
listopadu, prosinci po česky minulého roku mi začal YouTube sťahovať všetky videá, kde som presne o tej koronakríze hovoril toto. A teraz neviem, že či si to tu môžem dovoliť nejak rozpitvávať, pretože a ten YouTube mi napísal, že nie je dovolené na internete prezentovať iný názor na koronakrízu, než ten, ktorý je v súlade so Svetovou zdravotníckou organizáciou. Bodka. Hej, mám to písomne od nich v maili, no tak som sa aj zasmial, aj zhrozil, tak som si povedal, no tak už nám zatvárajú ústa. Teraz zatvorili ústa aj prezidentovi Trumpovi, zmazali mu Twitter, zmazali mu YouTube, zablokovali mu Facebook americkému prezidentovi, pane Bože, dosluhujúcemu samozrejme. Tak čože, keď mne už zablokovali tam nejaké videá, tak som to zobral ako vyznamenanie, že sakra, to som asi trafil klinec po hlavičke. Takže o tej koronakríze sa možno na tomto kanáli budem tak miernejšie vyjadrovať, ako na to dojde reč, aby vám to videjko nezmazali. No. Takže... Ja přesto si troufnu otázku navazující a mířící ešte dál. Je určitý objektivní proces, který vy jste popsal, a pak musí být nějaké cíle těch, kdo režírují ono řešení a podle mne spíše řešení v úvozovkách toho, co se stalo. V čem podle vás spočívá cíl a v čem, řekl bych, scénář či strategie, taktika těch, jak jste to správně řekl, majitelů světového finančního systému na této, řekl bych, civilizační křižovatce? Ten cieľ je jednoznačný, vybudovať jednotnú svetovú vládu, jednotnú svetovú moc, jednotný svetový nejakú menu, jednotné nové svetové náboženstvo, bez ktorého by táto jednotná svetová vláda ako nemohla nejak fungovať. No a v podstate sa tomu hovorí takým tým pojmom NVO, New World Order, hej, niečo ako nový svetový poriadok. O tomto sa hovorí 10 ročia. Samozrejme, za toho bývalého režimu môj a väčšiny ľudí politický rozhľad nebol taký, že by sme dovideli za tú železnú oponu, 6 výnimkám, ale väčšina ľudí, hej. Ale po tej revolúcii už sme začali vnímať, že nie všetky veci, alebo dokonca menšinu vecí máme my národné štáty v rukách a musíme počúvať iných pánov za hranicami. Keďže som sa trošku v tých 90. rokoch otrel aj o tú politiku na takej tej, ja by som to nazval, v tej druhej a tretej línii. Tá prvá línia to boli tí ministri, poslanci tých rôznych strán, ale tá druhá línia to boli tí vyšší štátni úradníci alebo nejakí funkcionári v nejakých predsedníctvách tých strán. Tak na tejto úrovni som sa niekde pohyboval, nebol som nikdy poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, ale stretával som sa určite s ministrami a poslancami aj bývalého federálneho zhromaždenia, ešte keď bola Československá republika, aj potom samozrejme keď sa republika rozdelila. A tam práve som sa dotkol toho slobodomorárskeho dýchu, takto by som to povedal, tých slobodomorárskych chodníčkov, že tej moci, ktorá diriguje tých šéfov, tých strán. Toto tu jednoducho je. V tých prednáškach, ktoré som natočil na video, som sa snažil nie iba veci pomenovať, ale hľadať aj riešenia. Prekvapivo jednoduché sú tie riešenia, a čo je ešte viacej prekvapivé, nikto tie jednoduché riešenia z tých politikov nepožaduje. A teraz sa pýtajme, prečo? Keď sú také jednoduché, hej, tak ja to tak poviem jednoducho. Ak to niekto nepožaduje, bude hlúpy, alebo je s nimi. Ovládajú. B je správne. Hej, takže tak toto vidím väčšinovo. Samozrejme, tí ľudia, ktorí sú v tej politike, tí poslanci, tí ministri, oni si to takto nemôžu dovoliť povedať verejne natvrdo ako ja. Prečo? No pretože, jak za bývalého režimu, keby ste verejne skritizovali Moskvu, keď sme spadali kvázi pod Moskvu, politicky a ekonomicky, tak si už v politike nikdy neškrtnete a mohli by ste si gratulovať, ak by vás treba nezavreli. Hej? Tí ľudia, ktorí by to takto verejne povedali,
povedali ako ja, no tak si už ako keby v tej politike neškrtnú. Hej, tak nejakých to zomele vyhodí nabok a doživotne sú vyradení aj z európskych nejakých ambícií v tých štruktúr a tak ďalej. Tak toto funguje presne ako za bývalého režimu. Čiže je tu nejaká tá jednotná svetová línia, tá cesta našlapnutá, vygolikovaná k tomu novému svetovému poriadku a tí politici, tie výnimky, alebo ekonomovia, alebo jednotlivci, ktorí to povedia otvorene, natvrdo, tak dostanú okamžite nálepku. To je konšpirátor, to je kontraverzný politik, to je možno antisemitár, niekto skritizuje, že tí Židia, ktorí väčšinovo vlastnia ten svetový finančný systém, že to jednoducho nerobia dobre, a že to zle skončí, no, tak sa nikto nebude zamýšľať nad tým, že to je vlastne pravda. Ale ja si skritizoval židovskú národnosť, tak si antisemita. Hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takto to tu jednoducho funguje. A zatiaľ si užívajme tú slobodu, čo máme, že sa takto ešte o tom môžeme samozrejme porozprávať, kým nám aj nezakažú sa politicky vyjadrovať aj na Facebooku, aj na YouTube a tak ďalej, a tak ďalej. Áno, vy říkáte, že interpretace určitých věcí bývá označována za konspirační teorie a víme oba, že to je často mimořádně brutální demagogie. Ale vy jste před chvíli řekl, že existují řešení dnešní krizové křižovatky, která jsou v podstatě velmi jednoduchá. To nám snad nezakáže nikdo říkat nahlas, máme-li nějaká řešení. Zkuste vyslovit jejich možná pořadí a podstatu. Tak predovšetkým číslo jedna, ak si máme myslieť, že ešte je tu nejaká demokracia a že by to malo fungovať tak, že si ľudia vo voľbách zvolia svojich zástupcov a tí budú presadzovať nejaký politický smer, či už doľava, doprava, do stredu, alebo nejaký ten kresťansko-demokratický, alebo neviem aký, tak alfa a omega je zákaz tajného spolčovania. To znamená, sú tu rôzne lóže a iné nevolené štruktúry. Ja netvrdím, že ich treba zakázať. Ja hovorím, že ich treba odtajniť. Prečo? No lebo či som politik, či som sudca, či som prokurátor, či som veľký herec, alebo som majiteľ nejakého média, tak to sú predovšetkým pozície, kde tieto rôzne spolky chcú ich mať, ale doslova ich tam dotlačia, že buďte tu s nami. A tieto spoločnosti majú svoje ciele, svoje tajné ciele, svoje tajné prísahy, sú už presne hierarchicky štrukturované. Takže nemôžeme, ak sa tu hráme ešte na nejakú otvorenú spoločnosť, lebo my, bežní ľudia, tak všetko chcú o nás vedieť. Aký máme majetok? No tak je to verejne na katastri. Daňové priznanie, ak mám firmu, no tak sa dá vygoogliť, hej, firma taká, onaká robí také a také obraty, mala taký a taký zisk. Ak vyznávam nejaké oficiálne náboženstvo, tak každý môže prísť na tie služby Božie, evanjelické, katolícke, neviem aké. Páni z tej spoza opony odtajniť. Toto som nepočul jediného politika vo svete. Teraz hovorím, že vo svete. Možno sa mýlim. Takže by toto verejne požadoval. To je psia povinnosť, aby nám tu, ak sa tu hráme, že je tu nejaká demokracia, čiže vláda ľudu, aby nám tu nevládli tajné spoločnosti, aby nám tu nevládli nejaké mimovládky, mimovládne organizácie, nikým nevolené, platené zo zahraničia a rôzne takéto think tanky, nejaké myšlienkové skupiny, Bilderbergy a tak ďalej, a tak ďalej. Len sa to tu hemží vo svete s takýmito štruktúrami, ktoré sú na pomoc, to sú ich výkonné páky, tých lídrov toho nového svetového poriadku, ktorí sú za tou oponou, ktorí nejdú na tú obrazovku. To nie sú tí šéfovia bank, alebo neviem koho. To sú ich iba výkonné páky. Takže toto je alfa omega. No a potom tá ekonomická, to bola taká politická rovina. Ekonomická rovina, ak vo svete je dobre, ekonomicky dobre, že ľudia vás potrebujú, čo je potrebujú.
voziť S-kovo Mercedese a mať súkromné lietadlo, ale ľudia chcú slušne žiť v miery, v bezpečí, vychovávať svoje tak musí nastať, musí byť prijatý nový svetový finančný systém, ktorý nebude založený na dlhu a na úrokoch. Svetová ekonomika a jednotlivci nesmú byť vyciciavaní cez úrok. Čiže zakázať úrok, zakázať požičiavať peniaze na úrok. Tak, ako to bolo, a teraz prihriem polievočkou, všetkým tým, ktorí treba, vidia v tom bývalom režime viac toho dobrého ako toho zlého. Tak ako to bolo v bývalom režime, to bola nízko úročená ekonomika, kde cez štátne vlastníctvo Československej štátnej banky a tých ako keby komerčných bank, ten nízko, ten zisk alebo ten príjem z toho kvázi z tej nízkouročenej ekonomiky opäť išiel do tých bank a sa to vlastne ostávalo to v tej spoločnej kase. Preto ten štát mohol tu 10 ročia budovať fabriky, školy, škôlky, cesty, infraštruktúru. Ja nechcem chváliť ideológiu toho štátu, ale tento ekonomický systém bol určite spravodlivejší ako je tento. Hej, takže možno taký nejaký vylepšený ten bývalý systém. Takto by som to nejak videl. Odstrániť úrok. Alfa omega, nikto to nepožaduje. Ja si nerobím ilúzie, nie som utopista. Takže tí ľudia, ktorí cez tie peniaze ovládajú vlády a všetky tie tajné spolky sa nevzdajú dobrovoľne tohto jak v tej českej rozprávke, že oslíčku otřes se, hej, toho oslíčka, ktorý vytrasie tie zlaté dukáty. Ale o tom to treba hovoriť. Že to je, úrok je zlo, úrok je jednoducho príčina toho, že ideme do takej finančnej katastrofy, akú táto planéta ešte nezažila. A to hovorím iba tak obecne. Hej, ja som sám zvedavý, asi ako to bude prebiehať, mám o tom nejakú predstavu, ale bude to v krátkom čase obrovská systémová zmena a určití ľudia o tom už hovoria verejne. Hej, a teraz citujem presne Henry Kissinger, koľko má rokov, 92, ale veľmi starý pán, silná figura svetovej ekonomiky, niekedy pred 3/4 rokom sa vyjadril, svet po korone už nebude taký ako pred koronou. Pred nejakými 2 mesiacmi bola slovenská prezidentka pani Zuzka Čaputová na návšteve Vatikánu. A už keď už tak nejak hovorila na nejakej tlačovke, jak to tam bolo, takže pápež sa vyjadril, to citujem pani prezidentku Čaputovú. Opäť, tá istá veta, svet po korone nebude taký ako pred koronou. Hej? A šéf Svetového ekonomického fóra, taká zvláštna figurka, Klaus Schwab, teto, tá istá veta, svet po korone už nebude taký ako pred koronou. Musíme toto, musíme toto, musíme toto. Kto ste to vy, že musíte? Kto vás volil? Hej, títo ľudia sa už ani neskrývajú. Hej, za koho hovoria? Tak povedzte, čo s nami plánujete. Takže čaká nás jedno obrovské prekvapenie. A tí ľudia, ktorí sa nepripravia na tie dve veci, že chránim si život a chránim si majetok a kupnú silu, ak mám nejaké úspory, tak sa dočkajú nemilých prekvapení. A to nehovorím, že my čo si počínáme ekonomicky zmysluplne, takže sa ich nedočkáme. Hej. Takže budeme možno všetci radi, že k tej zmene nedojde nejakou vojnou. Hej. Že pravdepodobne tá korona bude tá zámienka, tak je to asi niečo mekšie ako nejaká veľká vojna ostrá. Ale k veľkým systémovým zmenám vo svete, keď sa len sa 100 rokov dozadu pozrieme, prvá svetová vojna, tak došlo k obrovským zmenám vo svete. Zmenili sa hranice, rozpadlo sa Rakúsko-Uhorsko, Česko, Slovensko, samozrejme, na základe tohto vzniklo mnohé ďalšie štáty.
Spojené štáty sa vyhúpli na lídra sveta ekonomického, takže k tejto veľkej zmene rozpadol sa menový systém predchádzajúci klasický zlatý štandard, že to bolo to na pozadí toho, to bola tá príčina. Takže na to bolo potrebné mnoho miliónov mŕtvych a jednu veľkú vojnu. Poďme k ďalšej systémovej zmene. No druhá svetová vojna. Kto ju vyhral? No dovolím si povedať, že Izrael. Hej, že po druhej svetovej vojne vznikol štát Izrael, pretože však akože tí Židia teda že vraj trpeli. Ako, keď sa to precení, že oni trpeli, všetci trpeli. A najviac zahynulo Slovanov. Tým nechcem dehonestovať mŕtvych nejakých iných menšín, či sú to Židia, Černoši, Cigáni, alebo ja neviem kto. K došlo ustanoveniu nového svetového finančného systému, takzvaného Bretton Woodského. To bol jeden veľký výsledok. 30 tisíc tón zlata za vojnové dodávky nateklo do Spojených štátov a Spojené štáty si iba upevnili pozíciu lídra vo svete po druhej svetovej vojne. Takže tento pohľad na tú druhú svetovú vojnu, v tom sa nedočítame v historických knihách, neučí sa to v školách. Ale trebalo sa spýtať, kto toho Hitlera vyzbrojil, kto ho zaplatil. No tak ešte, že to boli Spojené štáty americké. Cez dva plány pomoci Hitlerovi, alebo Nemecku v tom čase, Davosov a Jungov plán. Takže to bola opäť veľká zmena, desiatky miliónov mŕtvych a zmenil sa v podstate svetový systém, urobil sa jednotný svetový finančný systém, skoro pre celý svet, takzvaný bretonský finančný systém, kde už nesmeli byť meny kryté zlatom okrem dolára. Vo svete ide iba o moc a o peniaze, o nič iné. A teraz sme na prahu ďalšej veľkej systémovej zmeny, o ktorom títo ľudia, ktorých som spomínal, či je to pápež Kissinger, ten Schwab a ďalší, tak potajme hovoria, že to bude nejaké iné po tej korone. No tak som zvedavý, čo na nás vymyslia. Hej, no tak možno, keď sa na to optimisticky pozrieme, no tak ak by tá, nemala byť tá vojna, ale bude to iba kvázi zmena spôsobená tou koronou, zmenou svetovej ekonomiky, dobre. Ale zase sa tu hovorí o tom pláne Billa Gatesa a ďalších tzv. Zasvetených ľudí za oponou. Redukcia populácie takmer 8 miliard na 1 miliardu, možno menej. Je to konšpirácia, je to pravda, ale tie citáty Billa Gatesa a ďalších na rôznych fórach svetových, tie sú zaznamenané. To nie je konšpirácia, to nie je vymyslené, to je zaznamenané na kameru, na video. Jednoducho, to sú dokazateľné záležitosti. Čo na nás chystajú títo ľudia? Já nevím, jestli chtějí provést opravdu onu depopulaci, jak to někteří komentují, ale čím jsem si téměř jist je, že, a vy jste to z části už vyslovil, že cílem je masivní dluhová oprátka, která velmi usnadní expropriaci masovou lidí, firem i celých států a jejich uvržení do, řekl bych, pozice. Jejich předobrazem bylo třeba nedávno nebo do dneska je Řecko. Tedy stát, který v podstatě sám sobě nevládne, řídí ho zahraniční, finanční a jiné kruhy, nemůže si dovolit rozhodnout o spoustě věcí, které normálně do státní suverenity spadají. A vy jste řekl, že existují poměrně jednoduchá řešení, my jsme se k tomu ještě nedostali. Zkuste možná říci, co je teď klíčovou prioritou pro země, jako je Slovensko nebo Česká republika. Obě jsou země velmi závislého kapitalismu. Mám-li si půjčit starší slovník, tak jestli někde je omezená suverenita, tak ji máme tedy teď a ve velkém. A všechny za krize bude košile blížší než kabát u těch silnějších, kteří u nás vládnou ekonomicky i politicky ze zahraničí. A je tu nějaký manevrovací prostor, v němž je třeba něco podniknout. Jak to vidíte vy? No, vidím to následovne. Hej, sledujeme vytváranie tzv. Fondu obnovy po korone.
Hej, Evropská unie, teda Evropská centrální banka, vyčlenila zhruba 3 čtvrtě bilióna, čiže 750, možno viac miliard eur, akože do fondu obnovy. Teraz Slovensku sa z toho ujde, teraz ja neviem presne, okolo 8 miliard možno, ale to sú všetko pôžičky. Už neviem, koľko Českej republike, na súvahe štátov toto sú jednoducho dlhy. Hej? A teraz prídu nejakí úradníci, ktorí budú rozdeľovať, teda dáme to sem, alebo dáme to sem. Do toho sa zamontuje obrovská korupcia, to znamená, jak sú eurofondy, sú čistá korupcia, hej, tak to bude niečo podobné. Toto isté sa deje v Spojených štátoch, títo dotiahli už také dokonalosti, ten ich ako keby tú pomoc v rámci koronakrízy, že už sypú ľuďom vrtuľníkové peniaze. Američanom to len v tomto roku prídu všetky kumulatívne za 3000 dolárov na hlavu. To máte ako pomoc od štátu, kúpte si za to niečo. A Jenkijovia, hamburgerári, si zatiaľ za tie peniaze, ktoré prišli, väčšinou nekúpili jedlo alebo nejaké, neviem čo, nejaké technické výrobky, ale nakúpili si akcie. Za tie peniaze, ktoré mali pomôcť tým rodinám rozhýbať ekonomiku s tým, že sa zvýši ekonomiku Spojených štátov tým, že sa zvýši spotreba, lebo príjem zo spotreby, hlavne na tej dani z pridanej hodnoty a na nejakých tých následných benefitoch, jednoducho roztáča ekonomiku v tomto systéme, ktorý je takto nadstavený, tak oni si nakupujú akcie. To znamená, akciové trhy rastú, nie sú podložené ničím, že nejakou výkonnosťou tých podnikov vytvorila sa jedna obrovská bublina. Takže túto v Európe sme ešte takto ďaleko nedošli, že by v Českej republike alebo na Slovensku alebo v Nemecku vláda poslala šek do každej rodiny, tuto máte 500 eur alebo 20 tisíc českých korún, kúpte si niečo na sebe. Ale neviem, že či k tomuto sa takisto nedostaneme, lebo toto sú už čiste inflačné peniaze, ktoré idú do spotreby a jednou z tých možností, ak má teraz prísť nový finančný systém, ten veľký reset, tak ten starý zadlžený, predlžený finančný systém sa musí nejako zúčtovať. To sa nedá, že si povieme, tak dlhy v tých 300 biliónov dolárov celosvetové, to niekde tam necháme a urobme si teraz nejaký nový finančný systém. To takto nefunguje. Tak jedna z tých možností, ako sa vysporiadať s tými starými dlhmi, je spustiť masívnu infláciu. A tým pádom, ak, ja neviem, Česká republika dlží investorom, ja neviem koľko, 100 miliard korún, alebo aký máte celkom dlh štátny, no tak sa to vráti, hej, ale už to bude mať inú hodnotu samozrejme, inú kupnú sílu. A potom príde nejaký nový finančný systém, ktorý na nás nachystajú, už ho majú nachystaný. Hej, na technológii blockchain, to je tá technológia virtuálnych mien, ale musí sa zúčtovať ten starý finančný systém. Takže teraz pán, zacitujem nášho guvernéra Slovenskej národnej banky, pána Kažimíra, hej, on tak pekne rozprával v televízii o tom pláne obnovy. A pripravíme plán obnovy a musíme sa, a potom sa s ním postavíme pred finančné trhy. No tak povedal. A ja si tak myslím, počúvaj, tak to, čo tu hovoríš? My sa postavíme pred finančné trhy, ak pred nejakú súdnu stolicu. Finančné trhy nech sa postavia pred nás a nech sa zodpovedajú za tie krízy, ktoré tu spôsobujú, za to zadlženie, za to zotrašovanie. To je úplne otočené, to je otočené na hlavu. Títo hajzli, títo ľudia sa musia zodpovedať nám. A nie, že my sa budeme zodpovedať im. To sme sa kam dostali? Nikto sa neozval. A podobne v Českej republike aj inde rozmýšľajú tí politici, aj sa tak vyjadrujú. To sú tie trhy, tie finančné trhy. Len aby nám požičali, aby ten úrok nebol veľký, aby nám dali ratingové agentúry 3Ačka, alebo nejaké dobré hodnotenie, aby tie úroky na tých štátnych vládnych dlhopisoch, ktoré vydáme, lebo sa znova zadlžia, aby boli čo najnižšie. Presne opačne. To musí byť. Toto je to jedno z tých riešení. Postaviť to
z tej hlavy opäť na nohy. Ale opäť nie som utopista, viem, že sa to nedá, keď má niekto takmer absolútnu moc. No tak sa jej nevzdá. Ale ľudia, si uvedomte, volte iba tie strany, ktoré nie sú servilné voči Európskej únii, Spojeným štátom amerických a tej kvazitej svetovej moci. Tí politici, ktorí majú odvahu to povedať. A odvahu to môže mať povedať iba ten človek, ktorý nie je vydierateľný, ktorý nemá ani špinavé nechty, ktorý nekradol, ktorý platil dane, ktorý není vydierateľný cez možno nejaké i sexuálne a nejaké iné aféry. No takých politikov je ale veľmi málo asi. Hej, väčšinou držia hubu a krok. Takže z tohto pohľadu som ja kvázi pesimista, lebo vidím, jak je to celé postavené a jak títo páni už jednoducho otvorene hovoria, svet po korone bude iný ako pred koronou. Tak ja by som ten svet po korone možno videl podľa tej ich predstavy. Taký nejaký model medzi spoločnosti, medzi Čínou a Severnou Koreou. Aj tam žijú ľudia, aj tam pracujú, ale je to totalita, buď taká meká, alebo úplne tvrdá, ako v Severnej Koreji. Možno toto na nás chystajú. Ja sa obávam, že máte hodne pravdy. To jak v ekonomické, tak v politické sféře. Signály toho, že se blíží jakási kvazi totalita, zprvu v rukavičkách a potom možná ne tolik v rukavičkách, protože za použití úplně jiných technických prostředků, než třeba mělo hitlerovské Německo, tak těch signálů přirozeně přibývá. Pane inženýre, kdo si myslíte nebo věříte, dá práci 100 tisícům lidí, kteří o ní přijdou jak na Slovensku, tak u nás? To je výborná otázka. Tak, čo sa týka českej ekonomiky a slovenskej, teraz musím povedať, že tá slovenská ekonomika je na tom do budúcna o mnoho horšie ako česká. Naša ekonomika stojí na výrobe 800 tisíc automobilov až milión ročne a v podstate sa rozhodlo, že tá nová ekonomika po tej korone bude, že zelená, nie? Uhlíkovo neutrálna a podobné také, ako keby, také pekné reči, ako dobre sa to počúva. Čo to znamená? No, že v roku 2030 alebo do roku 2030 sa zakáže výroba aut so spaľovacím motorom. Tak, čo to znamená? Dobre, tak nastupujú to možno nejaké elektromobily, možno dovolia ešte hybridy, alebo tieto plug-in hybridy, ktoré majú nejaké tie nízke emisie. Ale minimálne Slovensko ako tú ráno padne na hubu, teraz to takto poviem, hej. Už sú dohody, že tie elektromobily, to je teraz taká móda, že sa budú hlavne vyrábať v Číne a Číňania tu budú stavať fabriku v Čechách a na Slovensku na výrobu elektromobilov a budú tu možno zamestnávať aj svojich ľudí, lebo však keď tu budú ich fabriky, nech sa rozhodnú. Takže aby tá ekonomika bola zelená, no tak buď sa prestane jazdiť autami, buď sa prestanú chovať najväčší producenti tých skleníkových plynov, to možno nie sú ani štvrté auta, ale napríklad chov, veľkochov toho dobytka, tých prasiat a takýchto vecí. Hej, takže budeme viacej vegetariáni, alebo ja neviem, ako to budú s nami akože myslieť. Každopádne príde veľké schudobnenie ľudí. Čiže tí všetci, z ktorých sa to týka, to znamená subdodávateľia do automobilového priemyslu, v Čechách aj na Slovensku a ľudia, ktorí sú zavesení, to sú 100 tisíce ľudí, tak sa prichystajte na to, že vám padnú zakázky. A už teraz rozmýšľajte, že čo budete robiť, lebo toto príde s pravdepodobnosťou na 100% alebo 101% v najbližších 10 rokoch. Takže budú tu masy nezamestnaných. Riešenia budú nasledovné. Ak bude občan poslušný, nechá sa zaočkovať, bude mať ten COVID pas, tak mu dáme nejaké právo na existenciu, že? A možno mu dáme nejaký ten nepodmienený základný príjem, ja neviem, 500 eur, 400 eur mesačne,
urob si s tým, čo chceš. To bude to stačiť na takú jednoduchú stravu, nejakú jednoduchú existenciu. Ale ak máš nejaký majetok, napríklad dom, tak sa ho vzdaj. Hej, doži v ňom ešte, ale už ho nezdedia tvoje deti, lebo sa tu plánuje odstránenie dedičského práva. O tomto viem už 30 rokov. Že toto bude súčasťou toho nového svetového poriadku. Zbaviť ľudí majetku nielen cez krízy, ale aj cez zrušenie práva dediť. Hej, no a možno tá masa tých proletárov si povie, jasné, to je super, nech tí veľkí, nech jednoducho sa im to nejak zoštátne, alebo ja neviem, ten majetok. No sa to bude týkať každého z nás. Bo väčšina Čechov a Slovákov žije vo svojom byte, vo svojom dome. Že? Tak keď sa zbavíme do budúcna majetku, tak nás možno nejak nechajú dožiť. Hej. Tak ja si nerobím ilúzie o tých ľuďoch, ktorí ako keby majú predstavu, že sú povolaní vládnuť svetu. Podľa mňa, teraz to poviem natvrdo, to je jedna hnusná satanistická banda, ktorá ide proti životu a proti nám bežným ľuďom. Tá predstava tej spoločnosti, aká bude v tom novom svetovom poriadku, tak tá je načrtnutá už tej agende 2030, ktorú podpísala Česká a Slovenská republika aj väčšina štátov sveta. Vzdelanie pre každého a práca pre každého a rovnaký prístup k zdrojom. A teraz čo to rovnomerné rozdelenie svetového bohatstva alebo bohatstva vôbec? A rozmýšľajme nad tým, čo to znamená rovnomerné rozdelenie svetového bohatstva. Už je menovaná rada pre spravodlivé rozdelenie svetového bohatstva. Šéfka tejto svetovej rady zhodou okolností je nejaká dáma za Slobodná Ročildova. To meno som teraz zabudol. A pápež Jan František to jednoducho podporuje takéto myšlienky. Dve veci sa môžu udiať. Buď my ľudia prídeme o majetok všetci tým spôsobom, aký som prednaznačil, alebo to znamená novú vojnu o zdroje. Lebo väčšina svetových zdrojov nie je v západnej Európe, ale možno nie je v Spojených štátoch amerických. No kde sú? No v Rusku, v Afrike. A čo je Európa tam u tých Arabov. Takže nemyslím si, že by sa Rusko dobrovoľne vzdalo svojich zdrojov plynu, ropy, železnej rudy, uránu. No tak tam tu zase nám tu hrozí nejaká vojna. Lebo rovnoverné rozdelenie svetového bohatstva. Veď musíme dávať pozor, čo tí politici vyhlasujú. No to tak pekne vyzerá. Jediná cesta, jedno riešenie, ktoré máme my v rukách, my bežní ľudia, je vyťahnuť tú hlavu z toho piesku, začať na sebe pracovať, vzdelávať sa, učiť sa jazyky, aby sme vedeli čítať aj ten New York Times, čo to tam píšu, treba na tom internete. A dokiaľ nás nechajú voliť, tak voliť strany, ktoré, ako som už prednaznačil, ktoré nie sú až také servilné voči tomu svetovému božstvu, ktoré si tu myslí, že bude ovládať svet. Každá moc historicky padla. Aj Rímska ríša po niekoľkých 100 rokoch padla a vieme, jak sa rozpadla. Európska únia ide presne tým istým smerom. Tak ani táto moc tu nebude na večné veky, ale bol by som veľmi nerad, keby to našu generáciu, našich detí, našich vnúkov zomlelo. Hej, a sme povinní vyťahnuť hlavu z toho piesku, dvihnúť ju a nebáť sa. Lebo ak z toho davu vystrčí tú hlavu jeden človek, okamžite mu ju utnú. Ale keď celý ten dav dvihne ruku, tak oni sa boja. Nás je veľa, ich je málo. Zatiaľ je nás veľa a zatiaľ je ich málo. Ale ak redukujú túto populáciu nejakým spôsobom, no tak nás bude málo a ich bude dosť. Tak to je o ešte vážnejším rozmieru, řekl bych, hroze vysících nad námi. Ale ja sa vrátim k té ryze finanční dimenzi. Tlačil jste nám mezi řádky a vlastně i přímo říci, že zřejmě o značnou část toho, co jsme vytvořili vlastní prací, nebo nějak zdědili a řekl bych finančním rodokmenem vlastním si opatřili, takže o to asi přijdeme. Přijdeme o to nejrůznějšími cestami, některé jste popsal. Tím paradoxnější je, když dneska leckdo ještě řeční o měnových reformách minulosti.
Já jsem si zapamatoval jedno číslo, vy to znáte také velmi detailně. Když proběhla měnová reforma v té trizóny západních okupačních, třech západních okupačních zónách Německa, tak každý občan dostal 60 marek a tím to skončilo. 60 marek. U nás je v modě hovořit o měnové reformě z roku 53. Mně se velmi líbí, že vy se nepodáváte té demagogii, která prostě to líčí velmi zkresleně a sfalšovaně. A byl bych vám velmi vděčný, kdybyste základní argumentační linii té vaší interpretace sdělili i našim divákům a posluchačům. O té měnové reformě v těch 50. rokoch? Ano, ano. Hej. Tak samozřejmě ty média to nějak prezentují. Že aj sme sa to učili v školách, však ja som chodil do školy v bývalom režime a bolo to prezentované ako víťazstvo pracujúceho ľudu a nad buržoáziou a v podstate sa zobrali tým kapitalistom tie peniaze touto menovou reformou a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ale až pomerne nedávno som vlastne na to prišiel, že o čom vlastne bola celá tá menová reforma, tá je podstata. A po tej druhej svetovej vojne tie krajiny, medzi ktoré patrilo aj Československo a ďalšie krajiny, však boli zdecimované druhou svetovou vojnou, ekonomika na kolenách a ten ekonomický aj politický víťaz boli Spojené štáty a prišli s takou politickou-ekonomickou pomocou týmto krajinám, takzvaným Marshallovým plánom, kde to bola pôžička, že my vám dáme síce pôžičku, vy budete splácať nejakým spôsobom, ale tú pôžičku môžete účelovo použiť iba na nákup amerického tovaru. Čiže my vygenerujeme peniaze z ničoho, dáme vám doláre do Európy, vy si kupujete americké technológie a podporíme americké hospodárstvo a ešte vám politicky zviažeme ruky. Samozrejme, keďže v tom čase Československo nejak, a iné štáty nemohli, alebo možno nechceli robiť suverénne rozhodnutia, no tak po porade v Moskve neprijali ten Marshallov plán. Nechceli si nechať politicky zviazať ruky. Nie, že by nepotrebovali pôžičku na nákup treba za amerických technológií, ale z krátkodobého hľadiska by sa tá ekonomika dvihla, ale z dlhodobého hľadiska by sme sa úplne ekonomicky pripútali niekde k tomu západu, k Spojeným štátom a začalo by nejaké zadlžovanie v dolároch a tak ďalej a tak ďalej. Tuším, že z tých bývalých komunistických tých krajín východného kvázi bloku iba Jugoslávia prijala Marshallov plán a nejak si išla takou nejakou svojou cestou. No a tým pádom potom kvázi víťaznom februári alebo po tej zmene moci 1948 bola relatívne ťažká situácia ekonomická v Československu. To znamená, nebol Marshallový plán, chýbali základné tovary. Hej, ako dobrý hospodár, keď teda chcela tá vláda, ktorá tu bola, tá Gottwaldovská, začať budovať štát, ekonomiku od základu, tak ju nemohla začať budovať tým, že budeme vyrábať, ja neviem, kabáty, alebo dážniky, alebo modné doplnky, ale musel sa vybudovať základ ekonomiky. Celá infraštruktúra, ťažký priemysel a od tej vybudovanej infraštruktúry jednoducho až potom sa môže prejsť k tej spotrebe, kde aj bežný človek pocíti, že už si v tom obchode kúpi meso bez lístka a že si tam kúpi pekný kabát a možno nejaké to autíčko a takéto veci. Takže tí ľudia, samozrejme bežný človek to nevníma, že sa tu budujú základy ekonomické štátu ako takého, ale bola tu aj určitá nespokojnosť, že tu stále bol lístkový systém. Hej. A tie štáty, ktoré z tej krátkodobej vízie nejakej vidiny prijali ten Marshallov plán, tak ten lístkový systém bol rýchlejšie samozrejme odstránený. No a... Ne vždycky, mimochodem, pane inžinier, ne všude. Ale nie vždycky, ne všude samozrejme. Ja to hovorím to obecne.
Hej, ale ak niekto chce budovať štát ekonomicky, že vybudovať všetko, hej, priemysel, školy, školky, plynovody, ropovody, no tak musí mať v rukách menový systém. Hej, a buď si na to niečo vyrobíme sami, hej, že máme nejaké technológie, výrobky, ktoré vyvážame do zahraničia a oni nám platia treba z tých menách a z toho si veci budujeme, alebo sa zadlžíme. Hej. Ale pôžičky zo západných krajín jednoducho boli opäť viazané na tvrdé ekonomické podmienky. Boli sme súčasťou tzv. Bretonskej dohody, Bretonského menového systému, ktorý v 1944 roku v júni, v 6. mesiaci, kde aj Československo bolo účastné tohto menového systému a boli tu nejaké pravidlá toho bankovníctva, aké sú. A jedno z tých pravidiel je to, že si štát nemôže požičiavať peniaze od vlastnej centrálnej banky, ale musí si požičiavať od tých, ja im hovorím oni, od tých finančných kruhov na tých trhoch. A to je princíp nekonečného zadlžovania, zotračovania potom cez ten úrok. Takže samozrejme československé vedenie, komunistické československé vedenie si bolo vedomé, že ak nevystúpi z tejto Bretton-Woodskej dohody, tak si nerozviaže ruky a nebude môcť generovať peniaze na výstavbu, na budovanie štátu ako takého, na ľahkého, ťažkého priemyslu. Tak jednoducho Československo prestalo plniť túto Bretton-Woodskú dohodu a v podstate za pár mesiacov nám tako ju prestalo plniť, tak bolo formálne vylúčené z Bretton-Woodskej dohody. A tu vlastne nastal ten, ako keby ten hospodársky zázrak. Teraz tí mladší ľudia, ktorí nezažili ten bývalý režim, oni teraz si myslia, že ja tu budem robiť nejakú komunistickú propagandu, ale treba vedieť, že dajme ideológiu bokom, ale vybudoval sa celý štát v historicky krátkej dobe. Hej, a stali sme sa doslova ako keby aj priemyselnou veľmocou v rámci teda možností, ktoré boli. A to bolo založené na tom jedinom princípe, že ak Národná banka alebo štátna banka Československá vygeneruje peniaze ako keby z ničoho na konkrétny projekt, ktorý keď sa dokončí, bude prinášať peniaze a zisk a z toho zisku sa to zase vráti. A ako keby sa odpíšu tie peniaze z obehu, tak toto nespôsobí infláciu. A takto sa aj dialo. Československí národohospodári skutočne veľmi zodpovedne narábali s týmto nástrojom a išli sme bez inflácie, bez nejakého neprimeraného vonkajšieho zadlženia. Minuli sme iba toľko, koľko sme vyrobili. A preto štát bol schopný rozvíjať priemysel a garantovať nejaké istoty občanom. A už v tých 80. rokoch tá životná úroveň občanov Československa bola skutočne vysoká. Iné socialistické štáty, Maďarsko, Polsko, nemali takú tú vnútornú disciplínu a začali hrať trošku tú hru, však si zoberieme aj úvery v devízach na ja neviem na čo. Aj na spotrebu, aj možno na výrobu nejakých automobilov, Poliaci, hej, nejaké tie polské Fiaty a tak ďalej. A dostali sa do takej tej dlhovej pasce. Hej, Rumúni, Deto, hej, Čausesku išiel touto cestou, potom zistil, že je to cesta do pekla, tak zvolil druhý extrém, neskutočné šetrenie a že rýchlo sa zbaví tých pôžičiek, ale v podstate zabil vlastnú ekonomiku. Tak jedno ani druhé nebolo celkom dobré. Čiže keď sa pozriem dozadu tých 30-40 rokov, tak klobúk dole pred národohospodármi československými, že dokázali to ukorčulovať, ukočíkovať tú ekonomiku, takže sme sa neprepadli do dlhovej pasce a bol tu relatívne dostupný sortiment všetkých tovarov. Samozrejme, my sme videli, ako sa majú na západe. Chodili nám všelijaké tie katalógy, Neckermann, a ja ako mladý človek som tam kúkal, tak to mi sliny čiekli, aké pekné televízory, aké sú lacné na ich platy. A tá elektronika a tie krásne, to oblečenie a tie nábytkové steny.
pozlátko. Bolo to pozlátko, ale v tom čase som si myslel, Ježiš, na tom západe to je život a my tu v tom sivom socializme tu hnieme. No viete, ja sa nehanbím priznať, že som bol vtedy hlúpy, nevzdelaný človek a videl som to čierno-bielo. Hej, iba, tak dneska, keď to vidím trošičku ináč, tak nechaj mi odpustené. Vyzývam všetkých mladších ľudí, ktorí pozerajú tento program, toto vysielanie, aby si nemysleli, že vo vašom veku ste najmudrejší na svete. Že na nás so šedivými hlavami sa budete dívať ako na nejakých starých páprdov. Čo ty vieš? My sme na tej životnej ceste 20-30 rokov pred vami. My tie skúsenosti, ktoré máme, vy ich iba získate. Ale keď vám ich chceme odovzdať, tak sa vyhnete množstvu omylov, ktoré sme jednoducho museli zažiť my na vlastnej koži. Tak sa nedívajte na nás ako na nejakých demagogov alebo hlupáčikov, ale snažte sa začať rozmýšľať. Ja sa pamätám, keď som ja mal tých 20-30, aj mne môj otec pripadal ako nemoderný a starý, mal vtedy 50 rokov, treba zhej. Čo ten môže vedieť? Ja chápem, mladí ľudia, ako sa na nás dívate, ale verte, že ten život je nejaká priamka, ktorá má začiatok a má aj koniec. U každého jedného z nás. U nás aj u vás. Hej, a my sme na tej ceste, na tej priamke o dosť ďalej. Tie naše skúsenosti sú o dosť väčšie a záleží nám na tom, aby ste vytúžili v Českej republike aj o 20, 30, 50, o 100 rokov, kde bude česká vláda, slovenská vláda na Slovensku. Kde tu bude žiť väčšinovo naša biela rasa, my Slovania, ktorí tu žili po tisíc ročia. My sme nespadli niekde z Marsu. Naši predkovia tu žili. Ja milujem seriál FL Viek, František Ladislav Viek, kde je úžasne popísaná tá história určitého obdobia tých národných buditeľov, ktorým išlo o tú českú reč, ktorí dávali šanc aj svoju slobodu, hej, za to, že budili to národné povedomie, kde to na Slovensku bolo x dejateľov a tak ďalej a tak ďalej. Tak aby sme nenapluli na hrob týchto ľudí, my sme totiž vznikli z týchto ľudí. A to, že máme štát, Česko aj Slovensko, bez vojny, bez nejakých ekonomických strašných obetí, alebo ľudských obetí, tak to je dar z nebies. A toto si je potrebné uvedomiť, že toto, čo sa teraz deje, to svetoobčianstvo, ten nový svetový poriadok, ten konzum, tá dostupná pornografia, kdekoľvek sa len pozriete, to sú iba pozlátka. Tie pravé hodnoty sú niekde inde, ale vám nie sú prezentované cez tie médiá. Prečo? Aby vás ohlúpili, aby ste neprezreli, aby vám zavreli to tretie oko, jak hovoria Indovia. Toto sa tu deje. Takže ja som sa trošku nechal uniesť, tak pardon. Nevadí, nevadí, neolouvejte sa. Víte, co bude nejhloubější paradox? Že práve generace, ktorá vstoupila do života v očekávání, že už jenom pořád bude vyšší konzum a tohle všechno, ona dosť pravdepodobne, ne celá, ale jej nemalá část, dostane v nejbližších letech velice tvrdý šokový úder, který prostě rozptýlí tyto její sny, přivede k velkému rozčarování a mnohé z těch lidí přivede asi k reakci, která může být hysterická, zranitelná vůči různým demagogům, extremistům všeho druhu a podobně. Přejme si, aby to na ně dolehlo co nejméně a aby to zranilo jejich způsob uvažování a jednání v míře, která by mohla být velmi nebezpečná i pro perspektivy našich zemí. Tak, my jsme už v diskuzi více než hodinku, pane inženýre, a já volám našeho režiséra produkčního, on má hodně funkcí, Peťu Bureše, on tam jistě má na vás nějaké divácké a posluchačské otázky. Ano, pánové, tak já tady samozřejmě bedlivě poslouchám úžasná slova. Pana inženýra i tvoje, Pepo. Tak a jdeme na divácké dotazy. Jenom vážení přátelé, pokud se vám video líbí, lajkujte, sdílejte, dávejte informace dál.
protože to, co zazní tady, tak v mainstreamu rozhodně neuslyšíte. A samozřejmě, pokud budete chtít nás podpořit, máte tam možnost superchatu, tak budeme moc rádi za každou pomoc. A jedeme hned tady. Zdraví Mária Mrváňová, výborný host. Petr Papík zdraví, Jiří Kohout, mistr Hojka, díky za skvělého hosta, těším se na spoustu informací. Tak, Miroslav Suchopár se ptá, dobrý večer, pánové. Rád bych se zeptal obou pánů, zdali by se Slovensko a Česká republika mohla vrátit k určité suverenitě, jednak ekonomické, tak i finanční. I vzhledem ke stávající situaci. Děkuji. Máte slovo jako první, pane inženýre. No, keď se opět pozrieme dozadu, tak těch 30 rokov teda po té revoluci, tak hlavně na Slovensku, ale aj menej v České republike sa začali ozývať také tie v dobrom patriotické hlasy alebo nacionálne nejaké záležitosti. Ale hovorím to v tom dobrom slova zmysle. V Čechách bolo tuším hnutie za Moravu Českom. Skratka, tak sa nejak aj tí Moraváci začali ozývať. Pozdravujem všetkých z Moravy. A ja sa priznám, že ja som sa radil k tomu takému tomu patriotickému hnutiu na Slovensku, že je dobre si hospodáriť ako keby na svojom, aby sme si nevyčítali, že kto na koho dopláca a tak ďalej. A tak nakoniec dvaja politici vieme to, že to rozdelili. A história ukázala, že to asi bolo v tom čase dobré rozhodnutie, ale vôbec som si aspoň ja v tom čase neuvedomil, že rozbili sme jeden vlastne väčší celok, ktorý bol určite silnejší ekonomicky, politicky. A vhúpli sme, nasmerovalo sa to do jedného megacelku Európskej únie. A to je možno medzikrok nejaký ďalšej ešte väčšej únii svetových nejakých štátov, kde tá taká tá suverenita, tá národná, ekonomická, čo sme si mysleli, že teraz sme ju získali, budeme si hospodáriť, tak vzala za své, jak sa hovorí. Sme ju stratili. Tak to, čo ten Hitler nejak nedokázal vojenský, no tak ako je taký výraz na Slovensku, že v papučiach nás previedli cez vodu, tak to získali politicky. Hej, a dokonca sú aj také nejaké indície, že možno sa zrevidujú aj tie Benešové dekrety a tým pádom Sudety a možno južné územia Slovenska ešte možno odídu niekam inám. Takže po tej chvíľke, po tých pár mesiacoch, možno pár rokoch, pocit toho nejakej samostatnosti a že si budeme hospodáriť na svojom, nás tie politické garnitúry zaviedli do jednej obludnej štruktúry zvanej Európska únia. Hoci v tom čase tie reči a ten projekt tej Európskej únie nám bol prezentovaný aj v Čechách, na Slovensku a inde ako super projekt, hej, ale potom sa to zmenilo cez tú Lisabonskú dohodu a mnohé ďalšie dohody v niečo úplne strašné, z ktorého by teraz bolo treba ale rýchlo vystúpiť. A ozývajú sa následne hlasy politické, mainstream nedáva vôbec nejaký priestor, že by opäť sa to nejak mohlo vyčleniť z tej Európskej únie a vzniklo nejaký iný blok štátov, spolupracujúcich iba na tej ekonomickej úrovni, na báze mieru, nie na nejakom premiešaní kultúr a na odstranení tých národných štátov. Takže bude záležať na politických garnitúrach, ktoré si zvolíme nielen v Čechách, na Slovensku, ale aj v Poľsku a Maďarsku, možno v iných postkomunistických krajín. A je tu vízia určitého takého bloku týchto stredoeurópskych štátov, vrátane Rakúska. Niekto tomu povie, že obnova Rakúsko-Uhorska, no to celkom tak asi nebude, ale nejaký medzistupeň. Hej, ako medzi
tým Ruskom a tou západnou Evropou, teda Nemcami, Francúzmi a tak ďalej. V súčasnosti je situácia v západnej Európe úplne katastrofická. Teraz nemyslím si, že ekonomicky, ale tieto štáty sú v morálnom rozpade, v duchovnom rozpade. Majú tam navezených už toľko moslimských migrantov, že z titulu ich pôrodnosti týmto štátom už nie je pomoci. Tieto národy zaniknú. Táto rasa ich jednoducho, nie že rasa, toto náboženstvo jednoducho ich preválcuje. Prečo? No pretože v tej západnej Európe v priebehu tých nejakých 50-60 rokov dozadu sa vyprázdnilo, táto Európa sa vyprázdnila duchovne západná. Časť Nemecka, Francúzsko a ďalšie krajiny boli ozaj kresťanské štáty, kostoly boli plné. Tým konzumom sa to celé nejak vyprázdnilo, stratilo to také tie korene a priestor, ktorý sa uvoľní, treba duchovný, alebo ekonomicky, alebo politicky, nikdy nezostane prázdny. A jednoducho sa plní týmito ľuďmi. No, samozrejme, Európska únia tomu vydatne pomáha. Keby v tento moment do Nemecka, do Francúzska, do ďalších krajín sa už nedoviezol ani jediný migrant, títo ľudia sú stratení, tieto národy sú stratené. Jediná šanca, aby sme nedopadli takisto, je z tohto spolku odísť. Ako? Ja teraz túto chvíľu neviem, ale nemôžeme sa rozhodnúť sami Česká republika alebo sama Slovenska, ale ako keby spolupráci s tou V4-kou, hej, v nejakom širšom spoločenstve začať o tom diskutovať veľmi rýchlo, začať robiť politické kroky, ako pretrhať tie väzby, inakšie dopadneme rovnako. I len možno o 20-30 rokov trošku neskôr. Takže tak. Já, když dovolíte, navážu, zkusím to lakonicky. Osobně si nemyslím, že ten propad do koloniální či polokoloniální závislosti je výsledkem jakési souhry náhod. Já jsem přesvědčen, že cílem studené války bylo nikoli naše takzvané osvobození, ale proměnu v dobité území, prostě ekonomicky jinak. Kdo si myslel, že to je nějaká dogmatická fráze, tak doufám, že se mu aspoň dnes rozlepují oči. Za druhé, to je tak, že myslím si, že nepřeháním, když řeknu, že naše země, budu mluvit o České republice, a myslím si, že to vztahuje na Slovensko, ještě nebyly nikdy tak ekonomicky podřízeny zahraniční moci, jako je tomu dnes. Mám na mysli období kapitalismu, nemám na mysli nějaké dobu 30-leté války a podobně. Tam by to srovnávání bylo pochopitelně složitější. Pokud je o Českou republiku, tam je to výrazné docela, no, české země tehdejší. Už v druhé polovině a zemi na poslední třetině 19. století na našem území byly ekonomické zdroje v českých rukou, které nás z té závislosti na Rakousko-Uherské říši vyvazovali mnohem víc, než nakolik jsme podřízeni my dneska zahraničnímu kapitálu. To je strašlivé srovnání, ale já na něm trvám a jsem připraven ho dokumentovat a doložit. Za třetí, otázka pana kolegy a našeho přítele Mirka Suchopára směřovala k tomu, jako nakolik ta suverenita může být. No, já považuji osobně obnovu, byť relativní, částečnou, ekonomické suverenity naší země, a předpokládám, že i Slovenska, za jedinou cestu, jak zajistit jakž takž důstojný život lidem, kteří teď přijdou o obživu, ať už v podobě zaměstnaneckého poměru nebo nějakých živností menších podniků a podobně. Zahraniční kapitál jim náhradní práci dávat nebude ve velkém. Český privátní kapitál není tak velký, aby prostě tohle utáhl. Nemá z velké části ani ty ambice. Jedinou cestou, jak těm lidem zajistit jakž takž důstojnou budoucnost, jsou grinderské průlomy státu a celého veřejného sektoru. Nikdo jiný to prostě nezařídí. A k poslednímu bodu,
Já souhlasím s vámi, že záporu našeho členství dnešní Evropské unie je podstatně víc než jakýchsi kladů. A ta proporce se mění víc a víc prostě na stranu těch záporů. A jsem si vědom, že dneska přijde žádný referendum, jestli máme vystoupit, že se to neprosadí, na to potřebujeme větší poměr sil v parlamentu, než jaký tam je. Jsem přesvědčen, že tato otázka se bude řešit via facti. To znamená, až třeba Česká republika bude muset začít prosazovat rázné kroky k podstatnému zvýšení své potravinové soběstačnosti, tak samozřejmě narazí na evropské normy. A na této křižovatce se bude rozhodovat, co je důležitější. Jestli kariéra pár kolaborantů, kteří je přikyvují prostě všemu a jsou za to chváleni, anebo český národní zájem. A já jsem přesvědčen, že když ta otázka bude stát velmi ostře i existenčně pro lidi, že nakonec se najde taková veřejná podpora vlasteneckého řešení této otázky, která se prostě s tím Bruselem vyrovná a buď ten Brusel couvne, anebo to povede postupně ke zpřetrhání svazků s Evropskou unií. Ano, souhlasím. Tak, pánové, jedeme dál. Petr Papík, který měl několikero komentářů, já vemu velmi stručně, nicméně myslím si, že je dobré je přečíst, tak jako posnad všechny. Myslím, že je možná, teď se vracel k tomu, k té změně toho systému, myslím, že je to možné, ale ne v tomto civilizačním okruhu bez změny koncepce řízení státu. Globální politika je řízena bezskrupulózně. Dále, úrok je kořen všeho zla. A tady definice peněz, jde o to, jak definujete peníze. Peníze jsou obecné informace o pohybu zboží a služeb. Chcete to nějak ukomentovat, pane Lutáku, nebo můžu je dál? Můžete jít dál. Těch definicí penězí je více. Hodně. Tak změna musí být. Je to energie a tak dále a tak dále. Tak někdo prostředok výměny a teraz musí být zúčtovatelná, zaměnitelná, dělitelná a tak dále a tak dále. Takže je to tak dobré. Změna musí být změnou rozumnou a změnou rozumu na základě znalostí a pomocí informací. Jiří Kohout. My jsme ta síla, která může všechno opět změnit k lepšímu. Jen je potřeba hrdě zvednout hlavu. Tak, potom tady Michal Kontras. Pán Skála, hovorili jste, že 2/3 polnohospodářské produkce bylo družstevně už v roku 1945. Nie je toto manévrovací priestor v roku 2022 až 2025? Já to malinko zpřesním. Já jsem uváděl, že 2/3 celé jaksi produkční i obchodní sféry ekonomiky byly znárodněny rozhodnutími tehdejšího parlamentu a podpisem prezidenta Edvarda Beneše u příležitosti výročí vzniku republiky v říjnu roku 1945. To, samozřejmě, že i pokud o zemědělství, tam ta proporce byla trošku jiná, ale tady chci zdůraznit, že u nás zase byla velká tradice zemědělského družstevnictví, které bylo několik forem, už za Rakouska-Uherska a z velké části za Předmnichovské republiky. Čili ty věci spolu sousedí a není to jedno a to tež. A ptáli se posluchač na to, zda, jak si to je určitý potenciální startovací linie pro nějaké lepší řešení. Každopádně, u nás je třeba veliká výhoda, že ta obrovská modernizace zemědělství v poválečných desetiletích zachovala přeci jen dodnes moderní velkovýrobu v celé řadě prostě sfér zemědělsko nebo agrární výroby a tak dále. Slabinou je to, že my produkujeme hlavně prvovýrobu a potom výkup, zpracování, velký obchod, malý obchod je z velké části v zahraničních rukou a jsou na tom biti jak čeští zemědělci, tak čeští spotřebitelé. To je třeba zásadně změnit a podle mého soudu nemůže jít pouze o zákon, který papírově, jak se teď projednává v parlamentu, papírově stanoví, že bude 50% potravin českého původu. Každý ví, a dokonce to někdo zkoušel do toho zákona vpašovat otevřeně, že
pořídit si razítko a někoho skorumpovat, koupit maso buch ví kde a vydávat to za české, není až tak těžké. My potřebujeme obnovit celou tu vertikální strukturu, o níž jsem právě hovořil. Dá to spoustě lidí práci, která o ní přijde. Bude to mít okamžitý přínos pro ekonomiku, protože potraviny se vyrábějí, konzumují i hned. To není jako postavit Vltavskou kaskádu, přehrát, tam se ty peníze vrací desítky let a tak dále. Možná se malinko odbočil, ale je to takhle. Ano, to, co už tato země dokázala v minulosti, je samozřejmě velkou inspirací i do značné míry materiálním základem pro nový průlom dopředu v té pasti civilizační a ekonomické, když jsme se ocitli teďko. Souhlasím. Pane inženýre, chcete k tomu něco, nebo mám jít dál? Ne, můžeme jít dál. Dobře, tak návrat k ekonomické, Jiří Kohout, návrat k ekonomické suverenity vede přes energetiku, moderní výrobní technologie, dobrou geopolohu a státem řízenou ekonomiku. Dodává dále, že do roku 2030 budou na Slovensku výrobny baterií, kam Česká republika bude dodávat téměř zadarmo lithium. To je vlastně že, reakce na informace, které se u nás teď objevily v některých mediálních zdrojích, že vy už Slovensko vyjednává o výstavbě fabrik na litiové baterie. Máte slovo, pane inženýre, máte, asi o tom víte víc, jste Slovák. Víte čo, já jsem to vlastně prednaznačil, že tá ich kvázi zelená ekonomika, ktorá má byť, takže to bude tá elektromobilita plus zníženie mobility ľudí, lebo teraz sa vyskúšalo veľa vecí, ako taká skúška správnosti v rámci tej korony, či už sú to rôzne home office, či už je to nejaké to distančné vzdelávanie. Keď si pozriem tú agendu 2030, tam je dostupné vzdelanie pre každého. No toto je cesta, hej? Že cez počítač mi môže aj harvardský profesor prednášať a bude to dostupné vzdelanie. Otázka, aký bude z toho výstup. Hej, takže touto cestou pravdepodobne sa pôjde a aspoň tie informácie, ktoré som mal, počul, čítal, tak v historicky krátkom čase spaľovacie motory aspoň tuto skončia. Hej, tí z vás, ktorí ste niekde cestovali do nejakých tých krajín, ako je Sri Lanka alebo India, som tam bol, tak no, tí ľudia cestujú na bicykli, ten väčší frajer má motorku a tí najväčší frajeri majú tú trojkolku, ten tuk-tuk. A ak vám náhodou nám pripadá, že k tomuto sa ako nemôžeme dostať, no tak tam môžeme veľmi rýchle spadnúť. Tak sa bude chodiť autobusom alebo nejakým tým vlakom, lebo budú tak zdanené spaľovacie motory, že to jednoducho ľudia si hodia do šrotu, elektroauta môžu byť nedostupné. Respektíve neviem si predstaviť, keby to zrazu boli milióny elektroaut, tak sa rozpadne celá energetická sieť. To není možné uživiť z doterajšej tej siete. Takže keď som to takto zvažoval, tak nedajú sa to hneď postaviť 4 jadrové nejaké elektrárne nové, aby mohli napájať elektromobily. Tak mi z toho vychodí, že ich plány sú, áno, elektroauta iba pre určitú skupinu ľudí, ostatné verejná doprava a ťažko zdanené spalovacie motory a vybavené. Takže asi tak. A radikálne nižšia produkcia automobilov, týchto elektroaut. Však už pred tou koronakrízou behali po internete rôzne fotografie, kde stovky a stovky hektárov skladovacích plôch na nepredané automobily, kde boli 100 tisíce aut doslova, ktoré po dvoch rokoch státia ich niekto zošrotuje alebo predá na náhradné diely a vyrábame ďalej. Hej, tak toto bolo pred koronakrízou. No, tak viete, tí niektorí politici, teraz slovenských by som mohol menovať, v Čechách neviem, ale určite sú takí, ktorí sa vyjadrujú, že až tá korona skončí, až nás všetkých zaočkujú, že sa vrátime tam, kde sme boli.
nevrátíme. Ty šéfovia sveta, tej figurky, ja som toto menoval, pápež, Schwab, Kissinger a ďalší, hovoria, už bude iný svet. A rozumný človek sa na ten iný svet asi teda nejak trošku bude musieť pripraviť aj dopredu. Aj tak sa dočkáme ešte veľkých prekvapení. Takže... Tak, Veronika, pánové, pane inženýre, to, co říkáte, by měli dávat v televizi v hlavním vysílacím čase. Člověka z toho až mrazí. Jaká myslíte, že z tohoto marastu je cesta ven? Kde bych měla začít? Nebo kde by měla začít ta cesta? Tak co můžou dělat obyčejní lidi? Volit. Dneska, zejtra. Správně volit. Nie tak, jako nám podsuně mainstream. To je jediná cesta. A jediná pokojná cesta. Hej, lebo ešte niekto môže zobrať lopaty, vidli zbrane a poďme ich vyhnať. Hej, nejaká tá defenestrácia historicky v tom český národ má nejaké skúsenosti. No to je krátkodobé riešenie, že? Ale ja inú cestu správne voliť, nie tých, ktorí nám podsúvajú tie médiá. Ale keď sa opýtate koho, ja až tak nepoznám tú českú politickú scénu do detailu, a voliť tých, na ktorých ten mainstream nadáva. Alebo ktorý nedáva priestor. Hej, tak tých. Ktorých tam, tie tradičné strany, ktorí tak pekne rozprávajú a sú takí proeurópsky. V žiadnom prípade. Nech je tam aj váš brada, vaša sestra v týchto stranách, tak ich nevolte. Tak Stanislav Palek píše tesat do kamene. Tak, Zuzana Deči, keď přišli naše děvčata cez socialismus na západ, jako športovkyně alebo umelkyně, tak všetci gulali očami. Boli krásné, věděli štrikovat, háčkovat, išli na nich oči nechať a boli vzdělaní mladí ľudia. Tak, chcete tomu něco? Můžeme dál? Áno, lebo ja som taký mladý človek, 32 ročný, keďže som nebol taký dobrý v angličtine v tom 91. 2. roku, tak som si zaplatil 6-mesačný jazykový kurz v meste Ramsgate, škola Churchill House, intenzívna výuka angličtiny, dvojfázová od rana do večera, od pondelka do piatku. A tak som tam išiel s takými predstavami a to Anglicko a tí ľudia, oni sú tak ďalej od nás, akože a niečo sa naučím. Býval som v rodine, hej. Takže som to tak videl, ako tí ľudia žijú. A hneď som si uvedomil, že to sú, teraz to tak zjednodušene poviem, ako nechcem povedať, že hlupáci, ale takí nerozhľadení ľudia, no. Nie, ani zemepis nepoznali, ani nič, nemali názor. Jednoducho už z tej vysokej životnej úrovne si asi zblbli. To je to, čo sa teraz deje nám. Hej, tak bolo to teda obrovské sklamanie, som mal očakávanie. Budem pol roka na západe, super! Naučil som sa ten jazyk, fakt ako fajn, ale to stratil som všetky ilúzie o nich. Hej, že o tých bežných ľuďoch, o tom životnom štýle. Už v tom čase tam bol samý Černok, samý Ind, iste ten Commonwealth a tak ďalej, no tak tam majú trošku nejaké iné veci. To, čo je tam dneska, tak, samý Moslim a tak ďalej. Takže, poďme ďalej. Další otázka. Sledujete programy WWF Jakina? Rozpráva o rozsiahlých ekonomických investíciách z Ruska do strednej Európy, o zjednotení Československa, vytvorení projektu Trojmoria. Ako sa stavujete k danej téme? To je otázka na mňa? Jasne. Takto, môžem povedať, že Jakina, ale iba veľmi okrajovo, nie že by som všetko videl, takže okrajovo to sledujem a takisto som trošku aj o tom projekte Trojmoria počul, ale necítim sa byť kompetentný teraz na túto tému nejak tu kvalifikovane sa vyjadrovať. Lebo nie som schopný všetko obsiahnuť, to sa nedá. Hej, ten, kto si myslí, že o sebe vyhlasuje, že všetkému rozumie a hlavne politike,
Tak viete, tu je jeden fenomén a kolega Skála mi asi dá za pravdu, že čím človek viacej študuje a do toho sa zahryzáva, tak tým sa cítim viacej hlupý. Tak akože zrovna sa objavujú nové obzory a ten deň má iba 24 hodín. Hej, ako, ja by som chcel teraz mať 30 rokov alebo 25 a študovať. Hej, ja som závislý na informáciách, človek môže byť závislý na kadečom a ja ráno vstanem a už tá raná hygiena, tak už cez mobil mi tam ide YouTube a uši púšťam nejaké tie veci. Idem do sprchy, no jasné, že si to položím na umývadlo, aby som kontinuálne, idem na záchod, no vždycky s telefónom. Manželka sa smeje, že niekedy sa chodilo na záchod na latrínu s novinami. Idem s tabletom alebo s telefónom. A teraz človek študuje nielen tie politické veci, ale som sa nejak zahryzol v poslednej dobe do kvantovej fyziky. Do toho mikrokosmosu. A na YouTube opäť je množstvo takých tých relácií, kadečo. A teraz človek vidí, že všetko je ináč. Hej. To by som jedným slovom zhrnul jednou vetou. Všetko je ináč. To naše doterajšie predstavy. A ten vek pribúda, informačný obzor sa otvára a jednoducho nebudeme to všetko schopné postihnúť. Toto ma frustruje. Ani na toho Piakina mi až toľko času zase neostane. Je to tak, pane kolego, vy máte renesanční záběr, jak vás tak poslouchám, ale dovolím si takový chytlavý, košilatý příměr. Kdysi jsme snili o tom, že pomilujeme mnohem víc žen, než jsme stačili prostě za svůj život spáchat. A dneska nás to nemrzí, tak já myslím, že s těma informacema je to vzdáleně podobné. Asi tak, no. Tak, jedeme dál. Pane inženýre, dovolíte si predikovat cenu zlata letos, popřípadě na příští rok, jak se bude vyvíjet? Vy se zlatem, nebo drahými kovy se zabýváte, možná o tom řekněte i pár vět. S drahými kovy se zaoberám asi 12 rokov. Je to dobrá ochrana před tými věcami, které přijdou. Pre tých konzervatívnejších ľudí. Predikovať cenu v horizonte roka, dvoch, to je tak trošku také veštenie z kávy. Hej, že v krátkodobom horizonte určite nie. Nedá sa to teda predikovať, lebo ten trh je... Treba sledovať celý trh od akcií cez iné kovy. Hej, treba zlato stúpne, zlato klesne a už teraz tie múdre komentáre. Zlato stúplo, lebo... Zlato kleslo, lebo dostal Trump chrípku. Je, trošku to preháňam. Ale nikto si nevšimne, že spolu s tým zlatom stúpne aj meď, aj litium, aj striebro, aj platina. Že to je nejaký trh. Keď pôjdeme na ďalší trh, tak aj diamanty sa hýbu hore-dole. To jedna partia ovláda v rukách. Hej. Nie sú to kresťania väčšinovo, tak to by som to povedal. A na druhú stranu máme akciový trh. A to treba sledovať, lebo ako stúpajú tieto COVID, tak idú akcie dole a opačne. Zrazu akcie vyskočia, ako vy idú dole. No čo sa deje? Nie, to sa deje, že jednoducho tu niekto si otvára na trhu derivátov tie dlhé, krátke pozície. Je to jedno veľké medzinárodné kasíno a sú to také hry. Hej. Ale teraz tá cena do budúcna bude rásť, bude klesať. Tak zase musíme vedieť. Počet obyvateľov na planéte, vývoj svetovej ťažby, spotrebu zlata, teda keď sa bavíme o zlate, to znamená dlhodobo je spotreba vyššia ako ťažba. Ako je možné, že sa ešte stále dá na zlato nakúpiť? A dostávame sa zase k tzv. Požičiavaniu zlata a k úrokovej miere gold forward rate. Nie, to už som zase niekde iný, že to zlato z tých trezorov niektorých centrálnych bank pod pôžičkou nateká na ten svetový trh a teraz tá úroková miera dlhodobo klesá, to znamená, signalizuje to na svetovom trhu nedostatok kovu, nedostatok fyzického zlata. Hoci trvá súčasne tá cena manipulovania klesá dole, ale jednoducho je trvalý previs už 2 roky, je nedostatok fyzického zlata na svete. Nie, takže nateká tam to zlato z tých centrálnych bank, aby ľudí nechytila panika,
A teraz sa pýtajme, ja teraz to prvý raz poviem verejne v tejto vašej televízii, kdo a kedy bude vracať to zlato do tých centrálnych bank a čo? A môj názor, to som teda nikde nevyčítal, je ten, že až tie štáty teraz titulu tej korony pôjdu do bankrotu. A my budeme ťažko, my sme ťažko zadlžení a budeme ešte viacej, nie? Fond obnovy a teraz natekajú tie miliardy. Tak bude, keď bude treba vracať účty, tak niekto povie, no tak Slováci, máte tu 42 tón alebo 32 tón zlata, dlžíte nám toľko a toľko 100 miliónov eur alebo miliard, čo 100 miliónov, miliard eur. Viete, že no tak tých 32 tón vám už nevrátim a to sa odpíše z tej pôžičky, že? Potom tu máte tie zásoby pitnej vody na tom Južnom ostrove, či na tom Žitnom ostrove. Máte tu asi 200 tisíc hektárov štátnych lesov a teraz si to preložte do Českej republiky. No tak vy už zlato nemáte, máte tam pár zlatých mincí, nejakých 2-3 tóny, že? To vám ten Tošovský odpálil pred 20 rokmi alebo kedy. Ale máte ešte toto a toto a toto a takto sa tie dlhy budú vrácať. Takže vlastne ma napadlo, že to zlato do tých trezerov s tým štátom sa ani nevráti. Ja započíta sa, lebo my sme vám požičali, vy nám dajte vaše zlato vybavené. A to, o tomto by som teraz mohol rozprávať ďalšie 2 hodiny. Čiže z logiky vývoja cena zlata ako keby bude, nemá iný priestor iba narastať. Lebo toho kovu je nedostatok. Že to zatiaľ necítime v extrémnych nárastoch ako bitcoinov alebo akcií, to by sme zase museli venovať tomu, prečo tie trhy narastajú. A to presahuje rámec tejto debaty. Priznám sa, dosť toto študujem, dosť sa tomu venujem, robím si vlastné analýzy. Tak toto by bolo na samostatnú reláciu. No. Ale sa nie každého o to zaujíma. Beru vás za slovo, pane inžiníre. My vás jednou pozveme. Ja bych řekl, že to bude zajímavá relácia. Určite. No. Peťo, co tam máš za otázky ešte? Pane inžiníre, chtěl som se jenom tady krátká otázka. Jestli nám nebude hrozit něco to, co třeba v USA vlastně, že na začátku 20. století, kdy že stát odebíral zlato lidem, že tam bylo nějakým způsobem zakázaný vlastnit zlato, nebo jak to bylo? Áno, bolo to v roku 1934. Bol teda výkonné nariadenie prijaté, že ja som to o tom jednom videu hovoril, ale stručne poviem, o čom to bolo. Pod pokutou 10 000 dolárov alebo nejakým trestom väzenia niekoľko rokov Američania by mali odovzdať teraz, že zlato. Hej. Ale pozor, aj tzv. Zlaté certifikáty. A Američania 80 rokov pred týmto nariadením sa začali vydávať tzv. Zlaté a strieborné certifikáty. Bolo to v tvare amerického dolára, len to vydávali súkromné banky. Až na pár písmenok to bol vlastne ako keby americký dolár. A toto bolo ako keby taký prísľub, že ja neviem, na 100 dolárový zlatý certifikát vyplatíme doručiteľovi na požiadanie 100 dolárov v zlatých minciach. Američania obľubovali tieto certifikáty od roku 1860, ich vo veľkom kupovali a držali ako keby už niekoľko tisíc tón zlata v týchto papierikoch. Čiže americké zlaté rezervy boli viazané ako keby na tieto rozptýlené ako keby zlaté dlhopisy občanov Spojených štátov amerických. A celá tá hra, zákaz vlastnenia zlata, išlo o tieto papiere, o tieto prísľuby. Nešlo o to, že niekto má nejakú zlatú mincu. To opäť sa nikde nedočítate, ale to takto bolo. Prečo? Lebo títo plánovači plánujú na desiatky rokov dopredu. Oni už v 34. vedeli, že bude nejaká druhá svetová vojna. Však zaplatili ju. Hej. Oni vedeli, že budú chcieť mať svetový finančný systém. Oni vedeli, že to vojnou vysajú zlato zo sveta. Oni vedeli, že to zlato nateče k ním. Oni vedeli, že dolár bude hlavnou svetovou rezervnou menou a zahrajú s nami hnusnú špinavú hru. Takže potrebovali toto zlato ako keby od nich vytiahnuť, takže ho vykúpili ako keby. Američania to museli odpredať Fedu alebo vláde za 20,67 dolára za trojskú uncu. Hej, tak to im to nezobrali, to vykúpili tieto veci. Hej. No a po roku teda tú cenu dvihli na 35, že? Takže
to už zase taká nejaká iná záležitosť, ale vôbec tam nešlo o ten fyzický kov, ale o tieto tzv. Zlaté certifikáty. A strieborné certifikáty nechali, hej, doláre v striebre. Tak všetko je trošičku nejak ináč, no, ako sa prezentuje. Jsem moc rád, že jste to takhle vysvětlil. Samozřejmě i pod současným videem, přátelé, který vidíte dole v popisku, máte linky na tu trojdílnou, na tu trilogii Historie peněz, Historia penězí, kde dopodrobna pan Lupták vlastně všechny tyhle věci vysvětluje od vzniku peněz až po současnost a nabízí i nějaké plány na řešení. Jdeme dál. Pán Lupták, sledujete ekonomické stretnutí a akcie Double? U vás za to český rapper Markus Revolta, kde se koncentrují úspěšní podnikatelia z praxe. Vidíte v tom cestu a budete sa o to, pán Lupták, ďalej zaujímať? Odpoviem jednou vetou, nesledujem, nepoznám. Vyznám sa bez mučenia, ale môžem sa pozrieť teraz, keď už viem. Tak Karel Nicek asi. Pánové, vy ste naše elity, nebo alespoň by ste měli být. Vy, co jste na videu. Jiří Kohout, proč musel zemřít Kadáfi? To je taky zajímavé. Otázka na koho? Na vás. Asi na vás. Já pane inženýre, vy jste hlavní host, tak můžete se vyjádřit ke všemu. Tak o tom jsem těž veľa čítal. No, tak hovorí se, že takto prvotná príčina byla ta, že velmi dobře se jim darilo v té Libii. Byla to vyspělá krajina. Kadáfi prestal predávať ropu za americké doláre, začal ju predávať aj za eurá. Tým pádom, ako to je priame ohrozenie Spojených štátov amerických. Ďalej sa hovorí o tom, že Kadáfi mal projekt na taký vodovod cez tú púšť a na nejakú Africkú úniu štátov. Skladka, bol to politik, ktorý už presiahol hranice aj svojej krajiny a takého sa asi bolo treba zbaviť. Tak sa rozmatila krajina v rozpore so všetkými medzinárodnými dohodami. A treba si iba uvedomiť, že ak môžu toto, ak mohli sa takto sa zbaviť Husajna, ak mohli pochodovať do Afganistanu, ak mohli rozduchávať vojny na x miestach vo svete, tak prečo to mohli? Lebo tí kúpení politici, český, slovenský, austrálsky, to je jedno, držali huby. Hej, držali huby a nechali zabíjať ľudí, tak preto to je to možné. A prečo? No lebo máme tú štruktúru tých tajných spolkov a tých loží. A v tých kľúčových geopolitických veciach tí ľudia dostanú pokyn. Takýto postoj zaujmeš. Jedno, čo si myslíš, si u nás, prisahal si nám, tak toto bude. Ak si sudca, tento človek bude oslobodený. Ak si herec, tak možno vystúpi, že korona... Očkovanie je super. Si v našej loži, dostávaš zakázky, dostávaš tie úlohy, tie role. My ťa živíme, tak teraz urobíš také vyhlásenie, že treba sa nechať očkovať. Hovorím to ako príklad. Ale toto je jedna z dvoch vecí. Ak sa má niečo pohnúť dopredu, odtajniť tajné spolky a zrušiť úrok. No, kto to požaduje? Pálo Lupták. Čiže sa to nestane. Nie? Tak je to tak. Já, když dovolíš, Petře, navážu krátce. Já jsem měl tu čest se s Muammarem Kadáfím setkat osobně v dobách, kdy byl u moci v 80. letech. Mohu potvrdit, že Libie byla země sociálně, ekonomicky na arabské poměry značně vepředu. Byla svérázná, samozřejmě považovatý za nějakou demokracii západoevropského typu, by bylo komické. Nicméně, životní standard tamních lidí se zvedl za vlády Muammara Kadáfiho velice dramaticky. A dva momenty tam jsou nesporné. První spočívá v tom, že on skutečně Evropské unii, evropským politickým představitelům přislíbil, že když nechají Libii na pokoji, tak on zadrží migrační vlnu z hlouby Afriky do Evropy. A dokonce za to na rozdíl od Erdoğana, tureckého, nechtěl vůbec žádné peníze. On naopak
nasypal velké peníze do politiků typu Nicolase Sarkozyho, často cestami, které byly mimo zdanění a mimo jakékoliv legální rámce. A oni mu zůstali dlužní. A já nevím, jestli to byl jeden z motivů klíčových, nebo v jakém v té hierarchii těch pohnutek figuroval. Nicméně tím, že byl Muammar Kaddáfí velice bestiálně mimochodem zavražděn, tak jak si už nikdo za něj ty pohledávky od lidí, jako byl Nicolas Sarkozy, nevymáhal. Celá ta historie je, psychopaty je slabé slovo. To je něco ještě mnohem horšího. Přejdou léta a historici, kteří nejsou nějak vtaženi do dnešních politických a jiných struktur, nebudou závislí na dnešních grantech a tak dále, o tom napíšou pravdu, která bude naprosto šokující. Já jsem skončil, Peťo. Ale až vtedy, keď ty to budou mrtví. Tak. S dostatečně bezpečnostním odstupem. Kamil Jebavý vám dává za pravdu, co se očkování týče, vys pan profesor Beran. Já tady nevím, pane Luptáku, to je, pan profesor Beran je jeden z těch, který propagují jinou metodu než společné očkování, například lék isoprinosine, jestli to říkám správně. Takže je to jeden z mála imunologů, který se nebojí mluvit jinak než mainstream. Každopádně já teda tady už teď momentálně asi žádný další dotazy nemám. Tak bych vás poprosil o nějaký závěrečný rámec, přece už vás tady, pane inženýre, držíme 2 hodiny. Téměř, ano. Už to utíká. Tak... Máte slovo, pane inženýre. Zkuste míře, v níž se vám v tuto chvíli chce, nějakým způsobem zarámovat, uzavřít naší pro mě mimochodem velice příjemnou debatu. Tak děkujem pěkně za pozvání do této relácie a snad iba také posolstvo k tým ľuďom, kteří počúvajú tuto reláciu, že treba sa vzdelávať, treba študovať, nemyslieť si o sebe, že sme najmudrejší na svete, hľadať pravdu, žiť poctivo, tak aby vás nikto nemohol vydierať a treba nebať sa aj vstúpiť do tej politiky, lebo my tak radi kritizujeme a tam ten by mal to a ten by mal to, no tak si vyber nejakú stranu a urob tam kariéru napríklad. Ale ak máš urobiť zodpovednú kariéru v politike a aj niečo zmeniť, tak nesmieš byť, alebo nesmiete byť vydierateľný. Hej, tak to je tá vec, lebo najlepší politik je ten, na ktorého niečo majú. Pravý čas sa pritlačia k múru. To takto tam funguje. No. Takže stále som optimista a verím, že aj po tých voľbách Spojených štátov amerických, kde Trumpovi tie voľby ukradli, že ešte v takých malých krajinách ako Česko a Slovensko si to ešte hádam vieme ustrážiť a urobiť možno aj nejakú kontrolu hlasov, keby sa nám niečo nezdalo, že ešte cez tie voľby sa snáď ešte niečo dá zmeniť. Ja by som mal zakončiť, že pozitívne, ale v princípe som optimista a pozitívny človek, ale čo sa tohto týka, tak si myslím, že tá vývrtka smerom dole začala, ten veľký reset je nachystaný. Nový svetový poriadok je nachystaný, odstranenie hotovosti je pripravené. To už je pripravené, už vieme, ako bude tá nová mena, na akej technológii. Vieme, čím bude krytý nový americký dolár. Alebo budú 2 americké doláre, ak sa Spojené štáty rozpadnú. Aj to je celkom spôsob, ako sa zbaviť dlhov Američania. Tak to tam riadenie, to tam rozpustia. A teraz čo, kto Fed zanikne? Kto bude platiť dlhý Fedu? No, možno nikto. Tak v túto chvíľu to možno vyzerá ako nejaká utopia. Ale vzhľadom k tomu, čo sa chystá, tak ostaňte pozitívni, chráňte seba, svoje rodiny, svoje životy a samozrejme aj svoj majetok a kúpnú sílu. Teraz nechcem povedať, že kupujte zlato, striebro, lebo ja s tým obchodujem a tak ďalej. Sú aj iné možnosti, pretože ovládať sa dá iba chudobný, ustrachaný človek.
ten bude počúvať. A takí ľudia, tá silná stredná vrstva, tak ona je teraz ako na obťaž, je na príťaž. Hej, lebo ak som aj kapitálovo silný, tak so mnou nemôžu až tak slomať, nemôžu so mnou až tak kývať. Takže našou povinnosťou byť solventný, byť bohatý, ale poctivým spôsobom. Takže spadlem toľko na ten záver. Já vám chci, pane inženýre, závěrem velice upřímně poděkovat. Byla to příjemná debata, já myslím si velmi srozumitelná. Vy máte velmi sdělný jazyk a to je skvělý při audio a prostě v živé řeči. I můj optimismus, jestli na vás mohu navázat, spočívá v tom, že tahle ta skorumpovaná politická takzvaná elita se z velké části výrazně zkompromituje teďko. Já chci věřit, že krize výrazně překreslí i politickou mapu, jak pokud jde o subjekty, které na ní budou hrát dominantní roli, tak konkrétní lidi, kteří v tom budou hrát dominantní roli. A dovolte mi vyslovit přání, neberte to jako nějaké rektální alpinismus, nebo jak tomu někteří říkají. Já bych si velmi přál, aby aktivní roli v politice na Slovensku hráli lidé, jako jste vy, jako je pan profesor Staněk. Ne snad, že byste museli být předsedy politických partají, ale abyste byli jedním z klíčových vezírů těch, kdo budou přijímat politická rozhodnutí. My máme podobné ambice u nás v České republice. Žili jsme v jednom státě ještě před necelými 30 roky. Já si myslím, že budeme nacházet i společnou řeč a radit se navzájem a pomáhat si navzájem na cestě k něčemu, co by bylo racionálnější, zodpovědnější, méně riskantní a hlavně spravedlivější a bezpečnější. Moc bych si přál spolupracovat i s vámi na této cestě. Děkuji vám ještě jednou a hezký večer. Pěkně, bude mít stav. Dobrou noc. Dobrou noc, děkujeme moc. Vážení přátelé, na vás, který se nedostalo, tak to se moc omlouvám. Koukám, že teď to tady naběhlo celá řada, ale náš čas taky není nekonečný. Budu se moc těšit zase někdy příště a loučím se někdy zase naschledanou a buďte zdraví, plní optimismu a